Za totality prežil Leopoldovské peklo. Odsúdený bol za únos komunistického papaláša. Ako jediný ušiel z väzenia, odkiaľ nebolo úniku. Amnestoval ho prezident Havel. Nálepky superzločinca sa už nezbavil. V demokracii bol opäť štvancom. Jeho meno sa spájalo s vraždami v maďarskom i slovenskom podsvetí, ku ktorým došlo v čase Mečiarovej vlády. Necelých 10 rokov žil na úteku. Vlani v októbri ho chytili v susedných Čechách a na základe medzinárodného zatýkača vydali maďarskej justícii. Jozef Roháč. S Roháčom sme sa stretli v budapešťanskom väzení. Zo špeciálnej cely, ktorú má na poschodí, iba on ho priviedla ozbrojená eskorta so psovodmi. V prvom interviu, ktoré Roháč poskytol televízii zo Slovenska, takto reagoval na závažné obvinenia, ktorým čeli zo strany polície. Ja som 10 rokov tomuto nemohol nič povedať. Som mohol len čítať a oni to vrstvili. Jeden napísaný, druhý pridal, druhý a vytvorili obraz jedného netvora, všetky prípady na mňa naházali, ako všetko je vyriešil, je to on. A teraz ja som sa objavil, dokonca som počul aj to, že aj oni by boli radšej, keď som sa neobjavil. Že by všetko bolo vyriešené, teraz všetko musia riešiť. A teraz oni sa toho obrazu nechcú zdať. To všetko sedelo a zrazu sa to rozpadá, domček sa rozpadáva. A ja teraz ten Ahubiašov klieve začínam. Proste, ale je to Sisyfovský úkol. To je ešte horší než Sisyfovský úkol. Ale inú cestu nemám. Donedávna najhľadanejší Slovák odmietol, že ho chránili osoby blízke tajnej službe. Svoje zadržanie v Prahe označil za osud. Bola to náhoda. Bola to určite náhoda. Nie, náhoda neexistuje. Presne osud to bol. Zaujímavé, že tak krásne, symbolicky, že presne pred vchodom do Maďarského kultúrneho centra ma zatkli. Nastavil dohoda, pohol som sa. V momente zastavili, ale to sa nič nedeje, ja som veľakrát zastavil, asi 20 krát. Tie papiere, na koho som, a toto je ďalšia zaujímavá vec, že to je neuveriteľná. Tie papiere boli robené na jedného človeka, ktorý pochádza niekde od maďarských hraníc, niekde v živote nebol v Prahe. A presne v tom momente, keď sa to stalo, on išiel do Prahy mesiac predtým robiť a tam niekoho znásilnil. Jeho chytili, dali do väzby. A týždeň na to mňa kontrolujú a nič, že proste identifikácia tak ďalej zapadli, pokud to pustím. A to bolo veľakrát. A zrazu mi vyskočí, že ten človek je vo väzbe, tu tak dvaja boli na tie papiere. Ale oni verili mne, nie jemu, mysleli, že on klame. Ale potom som to už pochopil všetko, že stejne už to sa už nedalo, proste by to museli zistiť. V rozhovore sa Roháč prvýkrát vyjadril k únosu niekdajšieho vysokého komunistického úradníka v septembri 1985. Pokúšal sa s ním prekročiť rakúske hranice. Nakoniec to však vzdal, aby zabránil krvi preliatiu. Hadziar. A on bol dobrý človek. Ale možno sa rozumeli. A ešte som ale hneď povedal, že nebojte sa nič. To boli prvé slova, že keď sa niečo stane, že nepustia, tak my sa známe, že vám sa nič nemôže stať. A on, že chlapci, ja sa nie vás bojím, ja sa ich bojím. Svojich ľudí som dal, komunista. Vedia, akí sú komunisti. My sme to ešte nevedeli. Už tam sme to zistili, že nie to je jedno, či 10 ľudí zastrelíte, alebo 100 ľudí tam proste neprojdou. No pasará. Roháč sa vrátil aj k legendárnemu úteku z väzenia v Ilave, kam ho zavreli na 15 rokov za teror. Zo skupiny politických väzňov to vyšlo iba jemu. Ten útek bol tak pripravený, že nás čakalo auto na námestí. Jedno auto. Takže oni nás odhalili pri úteku. Ja som vôbec nepoznal terén. Teraz tam hneď začala prestrelka, ja som jediný ušiel a oni hneď išli po mne, ja sa neviem si vyberať, kam ide. Ja som len išiel podľa očí, to ma Boh viedol. Predstavne by sa nedalo už uniknúť. Ja som dostal takto až na ten Liptov a tam som čakal ďalší vlak, ktorý by šiel na Ostravu, tam smerom hore. A zase osud. Zase to vidím osud, že niečo ma vytiaľovalo, nie že len tak, ale presne v tom momente, jak išli z Prahy tí dvaja, čo išli zrušiť akciu na tom Liptove, že tu nie som, už musím ísť ďalej. Tak išli to z Ružomberkom, myslím, alebo to išli zrušiť. Proste, a ja som im prešiel pred autom. No to sú neveriteľné veci. Ja som takto ešte pozrel, ak som prekračoval v strede, keď nešlo žiadne auto, a zrazu som, že prekročím to zábrade, a sa pozriem a vidím, taký zelený žigulák sa vyrútil. A ak som nás stretli oči, hneď som vedel, že koniec. Úplne na mňa padla nejaká beka. Presne pred 20 rokmi Roháča prepustili domov z Leopoldovského väzenia. Dnes tvrdí, že to bol dar z neba. Tak sme boli odizolovaní, že ja ani som nevedel o tom, čo sa deje. Zrazu išiel som k doktorovi niekde a ten mi tam pošepkal zrazu taký doktor, že
že ešte vydržte niekoľko dní. Ja som vôbec nevedel, že čo, my sme boli v samotách, to je iné, to je, bolo ešte v base a ešte v tej base bola ešte basa, taká celá, kde proste nič. A potom zrazu bola vzbúra. Dal som tomu myšlenku, smeril som to, dal som tomu rád a sa už dalo proste niečo robiť. A tým pádom potom sa volili tí ľudia, potom už došli tam Gál, Košťa, títo a potom sa vyvolili 4 ľudia, ktorí mohli ísť von. To sme neverili, to bol ďalší zázrak, ktorý dnes nechápali sme to neuveriteľná vec bola vtedy. Ten jeden nám to tam ako tak pošepkal do ucha, že žiadaj Miša, vypustili von, ako jednali 4, dnes sme sa smiali, že to je blázon. A on to povedal a Košťa stal, že dobre. My sa skoro odpadli. Tak sme boli v tom, že to sa nedal dostať proste. Poznali ste sa s Janom Langošom napríklad v tom čase? Áno, to je jeden z najlepších ľudí, čo som poznal. To bol taký, jak si predstavujem, človeka, ktorý mal byť v čele štátu a tak ďalej. To bol dobrý človek, priamy človek, inteligentný, všetko. Za svoj najväčší vzor označil roháč Václava Havla. To je ďalší taký človek, ktorý mal toľko inteligencie šťastia sebe, že dokázal odstúpiť z politiky a tým pádom dostal hrdinou. Ináč by skončili jak Valensa trebárs. Tento nedokázal a doma je väčšina, to nie je ľudia pre väčšina, ale on bol veľmi inteligentný a je, to je najväčší vzor, čo môže byť u mňa. Priznal sa nám, že po zmene režimu v ňom policajti stále videli iba kriminálnika a neprestali ho šikanovať. Oni čakali na príležitosť. To furt sa cítil v tých ľuďoch, že oni sú tam a ja som tu. Cítili sa navzájom a akože nikto nič nenajevo, ale čakali a modlili sa proste a videli sa niečo. To oni nemohli nič robiť. Ale keď môžu, tak vás... Keď nemôžu, to sú zbabelci. Keď nemôžu proste, tak sú ticho, sú ešte kamaráti dokonca. Ale keď môžu, tak vás proste. To sú typickí zbabelci. Ale ináč, to sú ľudia, spoločnosť je taká, 90%. Roháč je presvedčený, že ak by pred 10 rokmi neutiekol pred kukláčmi, ktorí za ním prišli do jeho domu v Leviciach, bol by už mŕtvy. Mal vraj padnúť v záujme uzavretia Remiášovho prípadu. No tam som zobal všetko, tam by to bolo skôr tak, že by som prišiel o život, pretože celá tá záležitosť by sa od mojou smrťou vyriešila. Akože bylo by to tak, hotovo. Toto som vedel a zhruba som vedel, čo sa pripravuje a tak ďalej. A preto som aj ušiel, aby tomuto nedošlo. Čiže mali ste informácie, že tam dojde k zabitiu, že tam môže dojsť k zabitiu? Áno, logicky. Že vás kúklači môžu zlikvidovať? Áno. Znovu zopakoval, že s vraždou ex-policajta Roberta Remiáša nemá nič spoločné a dokonca je pripravený stretnúť sa s jeho matkou. Prvé, čo bude u mňa, keď zase na slobodu, že pôjde za Remiášovou mamou, aj pozývam vás, ako by ste zorganizovali, naživo, všetkých tých novinářov zapísali, jeho tú mamu, mňa a všetko, a urobíme jednu riadnu besedu. To bude prvé. Na otázku, či sa nebojí, že ho niekto bude chcieť navždy umlčať, Roháč odpovedal. Už som poistený teraz, ja som sa tedy poistil, som zavolal, tesne predtým ešte, počas úteku som sa ešte párkrát zdržoval v Bratislave, tak som mu zavolal, že keby sa niečo stalo, tak dostane tú kazetu, kde moji priatelia zistili veľa dôkazov, veľa vecí, ktoré by, keby som ja zomrel, tak by to dostal, ale teraz, tak, že tá vec by sa neudodvala. Tam by boli konkrétne dôkazy, ľudia a tak ďalej, ktoré by dosvedčili, že to bolo, jak to bolo vlastne. Roháč neľutuje, že na západ sa chcel prestrieľať, dnes by už ale volil nenásilnú formu odporu, ku ktorej vyzývala Charta 77. Sme boli prepustení z toho revolúcie, tak som taký, to bola nádherná situácia, tak som tak rozprával až, a ja ma chytil takový pocit, že vlastne som cítil s tými ľuďmi tak, ako by som k tým patril. Vnútra, som aj patril, že bohužiaľ je to ináč, ale tak som hovoril, že jak to, že nie som medzi nimi, že pretože som hovoril, a potom ma to napadlo, že charta, že musel som vyčítať, že charta, ja som bol obeť tej charty proste. Jak to, že ja som proste chcel bojať, niečo pre tom urobiť a ja som nevedel, že existuje charta. To nebola moja vina, to bola vina charty.
Oni boli uzavretý klub, taký dosť dôležitý. Že proste, jak to, že som o nich nevedel? Keby som aj o nich vedel, tak okamžite sa s nimi spojím a už spolupracujem a už je to iné. A ne, že ja som videl beznádej, nič sa nedá robiť, nikto to není proste, ako nie takto, že ujsť nejakým spôsobom. Top väzeň v Maďarsku je stále v dobrej kondícii. Tu si udržiava cvičením i meditáciou. Keď je Boh, no každý inak Boh absolútno, alebo tak ďalej. Nie tak antropomorfne Boh, ako katolícky, som katolík, ale nie tak ten pohľad, ale tak trošku viac intelektuálne, inteligentnejšie skôr, tak je tam to absolútne, tak ďalej, to veci, keď objaví človek, tak toto všetko zmizne. Všetky problémy proste. A v tomto vidím. Keby sa aj bol chorý, mňa by to vôbec nezaujímalo. Lebo viem dobre, že to môj život je 70 rokov a keď viem, keď neviem, že existuje viac, tak na to trápi. Zaujímavé sa toto. Ale keď viem, že existuje miliarda rokov, tak tých 60 rokov ma presne zaujíma. Takisto, keď sa plával v oceáne na strede a mal by som v ruke kvapku vody a o to, aby sa zaujímalo to kvapku vody. No to je niečo takého. Takže nič ma nemôže nejak už nemilo prekvapiť. Myslíte si, že dokážete očistiť svoje meno? Zákonne áno. Dôkazy a tak ďalej na súdoch. Ale moje meno už neočistím proste nikto. To vždy takto zostaje. Ľudia si budú myslieť, ako hovorím. To, čo je v nich zadrapí, to už si nedostane nikto. Tak ale to, mňa to už nezaujíma. Ja som zistil, že mňa vôbec nezaujíma väčšina. Ľudia ma vôbec nezaujímajú. Celá spoločnosť. Lebo viem, aká je. Ja si to dovolím, mám radosť z toho, že si to môžem dovoliť povedať do televízie, lebo to každý klamuje, politici a všetci klamujú, akože spoločnosť a ľudia, to všetko je, Polsko ich dobre nazývajú, že plankton. To je plankton. Aj po tých poslancov, ale ja som to dal, ľudia sú plankton. Vlastne, nehávajú sa, to je potrava pre veľké ryby. A musia ich krmiť každý deň a starať sa o nich a hovoriť im, čo chcú počuť. Ja im môžem povedať, že nie je to tak.